3 stopy nad normálne suchou zemou je voda už životu nebezpečná. Na evakuáciu je už neskoro. Voda v takejto výške vás môže zraziť z nôh, odnášať autá a znemožniť jazdu. Prvé poschodie domov a firiem je zaplavené. Žiaľ, očakáva sa, že voda vystúpi ešte vyššie vo výške 6 stôp nad väčšinu ľudí. Vozidlá budú unášané. Stavby sa začnú rúcať. Len sa pozrite na toto. Vo vode môže byť čokoľvek. Ostré sklo, úlomky a tiež chemikálie. Najhoršie ale je, že niektoré oblasti by mohli zaznamenať prívalové hodnoty na úrovni 10 až 15 stôp. A toto nás privádza k výške 9 stôp. A pozrite sa, čo sa robí. Na tejto úrovni sú prvé poschodia budov úplne zaplavené. A je len málo miest, ktoré sú bezpečné, keď voda vystúpi tak vysoko. Chceme, aby každý poznal svoju evakuačnú zónu, počúval miestnych úradníkov a napríklad sa evakuoval. Nájdite si bezpečné miesto. Toto nie je pokojná voda. Bude mať vlny, dokonca aj biele čiapky na vlne budú vo vnútrozemí.